Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Priatelia, sledujete Smart Talky a ja som veľmi šťastná z toho, že vám dnes môžem predstaviť výnimočné žienia. Janku Terhorst je úspešnou podnikateľkou a pre mňa mimoriadne inšpiratívnou ženou a osobnosťou v oblasti zdravého životného štýlu. Janka, ty si sprievodkyňa zdravia už dlhé roky a teším sa, že dnes budeš hostkou mojej relácie Smart Talky. Vitaj. Ďakujem krásne, Janka, ďakujem za predstavenie. Priatelia, moje meno je Jana Horniaková, dnes sa dozviete niečo viac o inšpiratívnom príbehu Janky Terhorst, ale aj viac sa dozviete o zaujímavom evente, ktorý chystá v januári, ale o tom všetkom pomaly a postupne v relácii Smart Talky. Janka, poďme priamo in medias res. Mňa veľmi oslovil tvoj životný príbeh, čo tu som už naznačila v samotnom úvode a mimoriadne si na tebe cením to, že hoci si mala isté momenty vo svojom živote náročné, ty si sa nechala zatlačiť do kúta ani zlomiť ťažkými životnými okolnostiami a dokázala si kráčať. Čo ti možno najviac pomohlo po tom, čo si sa po 20 rokoch manželstva rozhodla ukončiť vzťah a kráčať ďalej a dokonca tak uzatvoriť tú svoju etapu života, že si odišla do zahraničia? Čo ti pomohlo vtedy? Čo ti dávalo zmysel života? Ďakujem. Tak, Janka, zmysel mi dávalo to, že musím ísť ďalej a nikdy sa nevzdávaj. Čiže ja som sa rozhodla využiť túto príležitosť na získanie nových skúseností v živote. A to ma posunulo milovými krokmi vpred. Lenže ten život v zahraničí tiež nebol stále ideálny a takisto pracovné nasadenie viedlo k tomu a ten zdravotný, životný štýl ma viedol k tomu, že prišli ťažkosti. Nejaké tie doplnky výživy alebo lieky boli iba barličkou, ale ja som hľadala iný spôsob a našla som. Bol to systém zdravia od FG a ten môžem povedať, že mi pomohol natoľko, že som získala znova svoje zdravie späť do svojich rúk. No a to ma inšpirovalo k tomu nechať svoje pôvodné zamestnanie a ísť touto cestou. Táto skúsenosť teda ma viedla k tomu začať pomáhať aj iným ľuďom týmto novým spôsobom a začala som sa tým plnohodnotne živiť. Takže vytvorila som si aj svoju misiu, ktorá je tým, že chcem pomôcť čo najväčšiemu počtu ľudí, aby takisto si dokázali skvalitniť ten svoj život. A mojou víziou je ostať alebo udržať si to zdravie do najvyššieho veku a samozrejme je mi cťou byť súčasťou aj vašich životov a viesť vám k tomu, aby ste si takisto vedeli naplniť tie svoje sny. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Áno, keď sa povie zdravie, to je veľmi široký pojem a to zdravie je dnes doslova pretraktované v viacerých formátoch, ale ja celkom nerozumiem tomu hlavnému core biznisu, tomu, čo robíš. Čo to znamená, keď mi to rozmeníš na drobné? A čo je to ten systém zdravia? Priznám sa, že tomu celkom nerozumiem. No, vieš, v spoločnosti funguje veľa systémov, ale tento systém zdravia je jedinečný v tom, že dokážeme uchopiť to svoje zdravie do svojich rúk, čiže my sami vedomosťami, ale pomocou vedomostí dokážeme zmeniť návyky vo svojom živote a to nás dokáže uzdraviť. A to je to know-how, ktoré ja učím ďalších ľudí. Že nie je úplne jedno to, čo do seba vpúšťame, aké myšlienky do seba vpúšťame, lebo to má ohromný vplyv na naše neskoršie konanie. Dobre tomu rozumiem? Áno, aj, ale my sme ľudia, ako od svojej podstaty, aj to fyzické telo, samozrejme aj to mentálne telo a duchovné. Čiže nie je to len o tých myšlienkach, ale aj o tej životospráve, o strave a ďalších pilieroch zdravia. Čiže systém zdravia sa zaoberá tým, že odstraňuje z tela toxicitu, prekyslenie a nastavuje životosprávu. A týmito krokmi dokážeme svojmu telu pomôcť. Jani, keď ale hovoríme aj o zdravom životnom štýle, často sa zameriavame, ako aj bolo spomínané, na to fyzické zdravie. To je veľmi dôležité, lebo keď nie sme zdraví, nič nás nebaví a všetko ostatné prestáva dávať hlbší zmysel. Ale máme aj iné zdravie, to je mentálne zdravie. Čo podľa teba je dôležité pri starostlivosti o mentálne zdravie?
Pri starostlivosti o mentálne zdravie je dôležité to, aby sme tak ako na fyzickej úrovni odstranili toxicitu z tela, samozrejme aj na tej mentálnej úrovni odstranili nejakú toxicitu, to znamená aj ten stres, nejaké zlé vplyvy, zlé návyky a celkové, aby sme dokázali to zladiť, hej, v tom svojom živote. Práve ten mentálny stres dokáže viesť človeka až k vyhoreniu, čo je veľmi negatívny dopad na naše fyzické zdravie a vôbec na vzťahy a potom celkové na ten náš život. Čiže mentálne zdravie je rovnako dôležité ako to fyzické. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Rozumiem, a ty sama viac menej šéfuješ svojej vlastnej firme. Dá sa povedať od toho začiatku, ako si sa vôbec pustila do toho spomínaného systému zdravia. Hovorila si, že spolupracuješ tiež v rámci firmy FG, ak sa nemýlim. A čo je podľa teba dôležité dodržiavať, aby naše mentálne zdravie bolo dlhofunkčné? Čo je dôležité, to je správna otázka. Vieme všeobecne, že tlak a stres je súčasťou každého šéfa. A nebolo to inak ani u mňa a ja som to takisto pocítila. V minulosti naozaj došlo aj u mňa k takému vyhoreniu, čiže viem, o čom hovorím, ak to spomínam. Dôležité je naučiť sa zvládať stres a naučiť sa pracovať, naučiť sa určité techniky a vôbec naučiť sa, čo vedie, alebo rozpoznať už tie signály, ktoré vedú k vyhoreniu. Veľmi dôležité je naozaj si nastaviť ten zdravý životný štýl, zbaviť sa aj tej toxicity, lebo ak teda sme zanesení, zamorení jedmi, odrazí sa to na zdraví, ide energia dole, tým pádom nemáme ani pre to mentálne zdravie dostatok energie. Čiže takisto je dôležité mať okolo seba tých správnych ľudí, čiže možno aj nejaké to odstrihnutie od ľudí, ktorí sú v našom okolí nejakí toxickí a zase nás oberajú o to mentálne zdravie. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Dávno mala prednášku pred asi 30 podnikateľmi, kde som hovorila aj o mentálnom zdraví. Spomínala som tam príklad pána Mihlofajta, ktorý bol niekdajší šéf Microsoftu pre Európu a on hovoril vo svojom príbehu to, že pracoval 12 až 14 hodín denne a nemal čas si jednoducho vyhradiť priestor iba pre seba. Ono sa to odrazilo neskôr v tom, ako ďalej spomína tento pán Mihlofajt v tom, že vyhorel. Vyhorel ako fakľa v tom zmysle, že 3 mesiace doslova čumel do stropu a ďalšie 3 mesiace skončil na psychiatrii. A hovoril, že je veľmi dôležité myslieť na svoje mentálne zdravie, inak vyhoríme ako fakľa. Jani, ale ty začiatkom budúceho roka organizuješ veľmi zaujímavý event, kde chceš podporiť práve podnikateľov v mentálnom zdraví a nazvala si to tak veľmi milo a veľmi trefne, že zdravý šéf rovná sa zdravá firma. Povedz niečo viac, čo sa inšpirovalo vôbec k tomu, aby si prišla s takýmto eventom v januári, ktorý organizuješ ak sa nemýlim, v Belianských Tatrách. Áno, tak myšlienku usporiadať event pre ľudí, ktorých práca si vyžaduje vysoké mentálne, ale aj fyzické nasadenie, nosím v sebe už určitý čas, môžem povedať, že už dosť dlho, ale teraz sa vykryštalizovala do konkrétnych kontúr, hej, do už takých naozaj reálnych. A prispelo k tomu aj to, že ja som sa potrebovala posunúť niekde v živote na nejakú úroveň, ale zároveň mi prišli aj tí správni ľudia do cesty. Čiže asi to ide tak jedno s druhým. Ten program bude zameraný hlavne na ten relax, mentálny oddych, ale aj na získanie nových impulzov, poznatkov, vedomostí, informácií o tom, prečo dochádza k syndrómu vyhorenia a takisto ako sa ochrániť, ako rozpoznať možno už tie prvé tie symptómy, aby človek ani nedošiel do štádia, keď naozaj už si nevie rady. Ďalej, ako nastaviť aspekty života tak, aby človek bol nielen úspešný, ale aj spokojný. Lebo úspech a spokojnosť sú asi dve odlišné veci v živote. A takisto, aby nedochádzalo k fyzickým chorobám. Čiže
aj ako sa očistiť, čiže dať pred tela tú toxicitu a ako si nastaviť tú životosprávu, čiže tí 5 pilierov zdravia. Jedlo, nápoje, kúpele, pohyb a Áno, áno. Tým pilierom zdravia sa dostaneme trošku neskôr, ale čo mňa mimoriadne zaujalo to, že nedávno som čítala zaujímavú štúdiu, ktorá hovorila, že až 95% všetkých chorôb spúšťa práve stres. Spomínané piliere zdravia, o ktorých ty často rozprávaš v rámci svojho biznisu, máme chápať ako? Čo sa myslí tými piliermi zdravia? Čo to je? Áno, vysvetlím. Ešte sa vrátim k tomu, čo si povedala, tej myšlienke. Naozaj stres spúšťa celý rad civilizačných chorôb, pretože naše nadobličky produkujú adrenalín a ten je jedom v tele. Hej? A už keď sa nahromadí, tak naozaj už len ten posledný gombík, ktorý spustí po určitých predispozíciách, teda už tú reálnu chorobu. No, čo je tých 5 pilierov zdravia? 5 pilierov zdravia zahrňa celú našu životosprávu. Už slovo životospráva hovorí o tom, že ako sa správame vo svojom živote. No a to, ako sme sa správali, teda ako sme mali tú životosprávu pred 10, 20, nielen teraz posledný rok, alebo posledné mesiace, týždne, ale aj predtým, v podstate od narodenia, určuje to, k akým chorobám my dôjdeme, čo nám hrozí. Čiže naozaj naučiť sa, ako správne si kombinovať jedlo, ako sme sa vyvíjali ako živočíšny druh, pochopiť to, čo je pre nás dobré, čo je alkalická strava, pitný režim, že voda je liek, ostatné sú nápoje, koľko vody by sme mali vypiť, koľko spánku by sme mali mať, pretože spánok takisto určuje to, nakoľko sme zdraví, hej, lebo tam sa zrela... Ja môžem doplniť, taká myšlienka napadla v tom spánku, že práve keď si doprajeme dostatok odpočinku a spánku, tak sa obnovuje naozaj hormóny šťastia, dopamín a serotonín a vyplavuje sa preč z organizmu práve ten stresový hormón a vďaka tomu vieme byť naozaj aj mentálne zdravší, ale aj fyzicky a psychicky zdravší, pravda? Áno, áno, lebo napríklad podnikatelia niekedy možno ani nespia, dá sa povedať, alebo veľmi málo, pretože majú nejaké náročné úlohy, ale to sa odrazí spätne na ich zdraví, pretože aj to, čo si povedala, ale aj prebiehajú určité fyziologické procesy počas spánku, ktoré nevieme potom dobehnúť. Čiže my to nikdy nevieme dobehnúť potom. No a to takisto vytvára základ pre choroby. Hej? Čiže ten pohyb je tam dôležitý, aspoň tá prechádzka, príroda, kúpele, bylina, kozmetika, nejaké masáže, sauna, horúcavania a podobne. Čiže my potrebujeme všetko zapojiť do jedného celku, aby to naše zdravie alebo to naše telo dokázalo spustiť samouzdravovacie procesy. A potom si toto životosprávou dožiame. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Rozumiem. No, vráťme sa späť k tvojmu zaujímavému eventu, ktorý bude v januári. Prosím, skús nám viac povedať o tom, čo tam také zaujímavé odznie bude, prečo vôbec uvažovať o tom, aby človek išiel na tento event. Zdravý šéf rovná sa zdravá firma a o tom, že ako to súvisí s tým mentálnym zdravím vôbec v tom takom posolstve toho eventu. Povedz niečo viac. Áno. Tak účastníci na mojom evente sa dozvedia viac o dôležitosti zdravia pre šéfov a vlastne pre úspech tej firmy. Potrebujú zistiť, aké najčastejšie príčiny mentálneho vyhorenia šéfov a ako sa im vyhnúť. Hej? Aké sú vlastne tie príčiny toho. No a naučia sa vytvoriť si zdravú rovnováhu, čiže ten balans medzi tým pracovným životom a ten súkromným životom, pretože toto je takisto veľmi dôležité. Naučiť sa oddychovať, naučiť sa pochopiť, ako zvládať efektívne stres. Hej? Už sme o ňom hovorili dnes. No a taktiež sa naučia, čo je príčinou, tou podstatnou príčinou nejakých chorôb, keď už majú, ako očistiť to svoje telo, či už aj preventívne, pokiaľ nie sú chorí, aby mali dostatok energie do budúcna. Teda nastaviť si možno aj také nejaké svoje ciele na začiatku roka. To je tiež taký jeden bod z tohto programu. A ako ostať jednoducho zdravými, vitálnymi a plným energie. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Bude téma
mentálneho zdravia, nastavenia si cieľov, čo ešte tam odznie, alebo čo môžu tam tí ľudia, podnikatelia alebo verejnosť, ktorá sa rozhodne priznať ten tvoj event zažiť, keďže je to v tých Belianských Tatrách? Tak mojimi hostiami bude práve Janka Horniaková, ktorá s veľkou cťou teda uvítam a prinesie nám práve tú tému mentálneho zdravia. Hej, že ako človek sa vie nastaviť a vôbec rozbaliť tú tému tam, na ktorú sa ja veľmi teším. A takisto Janka Lajošová, mentálna koučka, ktorá nám takisto dokáže povedať aj o tom, ako zvládať ten stres, alebo ako si nastaviť tie ciele na začiatku roka a vôbec to celé naozaj bude oveľa širšom rozsahu, čiže máte sa na čo tešiť a samozrejme aj na tej úrovni fyzického zdravia povieme viac o systéme zdravia, o tej životospráve, vôbec dokážeme sa otestovať a vôbec keď to zladíme, celý ten relax, wellness, tá nádherná príroda, potom tie prednášky, ktoré dokážu vniesť možno také nové vhľady alebo také aha momenty pre týchto riadiacich pracovníkov, aby to dokázali úplne tak hravo potom nejako do svojho života zaradiť. Bude to úplne v takej príjemnej atmosfére, pretože poznám obe Janky a viem, že dáme hodnotu. Ešte dôležité možno, že poznamenať je, že celý ten tvoj event má pre mňa ešte jednu takú zvláštne špecifickú príchuť. A síce v tom, že vždy je to o tom, že keď človek si vyrieši svoje vnútro, že si naozaj dobre zreviduje svoje ciele, svoje nastavenie, svoj mindset a následne si dobre oddychne aj mentálne a nastaví si dobre aj procesy v tej zdravej životospráve, povedzme tých 5 pilierov, o ktorých si dnes rozprávala ty, tak celé to môže naštartovať úplne nádherne do začiatku budúceho roka. Všakže ešte sme ale nepovedali termín a miesto konania tohto eventu a pre koho je prioritne určený? Tento event plánujeme zorganizovať hoteli Montfort v Belianských Tatrách. Začiatok je 18. januára, potrvá taký predĺžený víkend, dá sa povedať, nástup by bol v štvrtok, čiže piatok, sobota a nedeľa by sme sa rozlúčili. Čiže ja si myslím, že za tieto dni nedá sa naozaj úplne tým ľuďom dať všetko, ale práve aj to, čo im vieme odovzdať, dokáže im ako keby určiť taký nový smer a oni dokážu naozaj minimalizovať ten stres, ktorý ich môže teda priviesť potom aj možno neskôr k rôznym problémom, ale hlavne, že dokážu možno to, čo ja, že mne to totálne zmenilo ako život, hej? Aj po tej životnej, aj pracovnej stránke. Čiže dokážu tam naozaj prijať tie impulzy, energiu a tie nové poznatky aplikovať do svojho života tak, aby, ako som spomenula, boli nielen úspešní, aby dokazovali len nejaké materiálne hodnoty, ktoré si nastavili, ale aby boli aj spokojní, čiže aj v tom svojom osobnostnom živote. A toto myslím, že túto hodnotu tam vedia načerpať. Páči sa mi to slovičko spokojný, lebo keď si to slovko rozoberieš a rozdelíš, tak pokojný tvorí tiež obsah tohto slova. Čiže nabrať pokoj, harmóniu a naozaj dostatočne dobre sa cez zaujímavé podnety namotivovať a rozbehnúť do nového roka chce aj takýto event s Jankou Terhorst, ktorý bude od 18. januára a potrvá od štvrtku do nedele v Belianských Tatrách. Mojou dnešnou hostkou, priatelia, bola sprievodkyňa na ceste za zdravím Janka Terhorst. Ďakujem ti veľmi pekne za to, že si sa s nami pozdieľala o svoj životný príbeh, svoju cestu hľadania a toho, ako to máš navnímané ty. Vďaka. Ďakujem krásne za pozvanie a teším sa na vás všetkých, ktorí tam prídete a že vytvoríme takú malú komunitu. Hej, pôjde o pár ľudí, čiže nerobíme to vo veľkom a dokážeme si naozaj odovzdať aj tie osobné skúsenosti, navzájom sa obohatiť a že to bude mať u vás úspech.
Takže priatelia, toto boli veľmi základné informácie inšpiratívneho podujatia, ktoré sa chystá 18. januára v Belianských Tatrách. Ak vás to oslovilo, pokojne zanechajte správu v čete a veľmi radi vám posunieme ďalšie informácie. Sledujte pravidelne, prosím, LinkedIn a dozviete sa viac. Moje meno je Jana Horniaková, teším sa zo spoločného času v našich Smart Talkoch a opäť o týždeň. Dovidenia, majte sa dobre. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou.